Banskobystrická štátna opera vás pozýva na populárnu slovenskú operetu Gejzu Dusíka Hrnčiarský bál. Uprostred remeselníckého mestečka sa odohráva príbeh dvoch hrnčiarských rodov. Každodenné radosti a strasti okoreňujú spletité ľúbostné vzťahy. Hrnčiarský bál v hudobnom naštudovaní Jána Procházku a réžii Jaroslava Moravčíka na javisku štátnej opery. Mediálni partneri. Banskobystrická štátna opera vás pozýva na populárnu slovenskú operetu Gejzu Dusíka Hrnčiarský bál. Uprostred remeselníckého mestečka sa odohráva príbeh dvoch hrnčiarských rodov. Každodenné radosti a strasti okoreňujú spletité ľúbostné vzťahy. Hrnčiarský bál v hudobnom naštudovaní Jána Procházku a réžii Jaroslava Moravčíka na javisku štátnej opery. Mediálni partneri. Banskobystrická štátna opera vás pozýva na populárnu slovenskú operetu Gejzu Dusíka Hrnčiarský bál. Uprostred remeselníckého mestečka sa odohráva príbeh dvoch hrnčiarských rodov. Každodenné radosti a strasti okoreňujú spletité ľúbostné vzťahy. Hrnčiarský bál v hudobnom naštudovaní Jána Procházku a réžii Jaroslava Moravčíka na javisku štátnej opery. Mediálni partneri.